Brutálne dobré. Kto vie, čo by z nich bolo, keby neveríme, že vyrastú a keby nedáme priestor zemi, aby tvorila. Predstavme si, čo by sa stalo, keby semiačko, ktoré síce značením a odhodlaním zasadíme, nakúpime tú najlepšiu ohnojenú hlínu, kielínky, do ktorých sa sadia nové priesady, zasadíme, polejeme, dáme podľa pravidel na slnečné miesto a na druhý deň ráno vstaneme, budeme sklamaní z toho, že nič nevyrástlo. To tak nerobíme, že? Čo v nás vie, že máme tomu dať čas? Čo v nás vie, že je potrebné, aby sme počkali? Dali tomu priestor. Dali priestor prírode. Mocnej tvorkyni. Aby mohlo vzniknúť aj toto. Príroda, tá príroda, ktorá vytvorila džungle, oceány, pohoria, hory. Na všetko potrebovala čas. A takisto aj my, keď zasadíme myšlienku, víziu, cieľ, niečo, čo chceme dosiahnuť, čo chceme žiť a po čom pišti naše srdce, že takýto život si prosíme. Prečo potom na druhý ráno, keď vstaneme, očakávame od tej myšlienky, ktorú sme zasadili do zeme, aby už bola. Aby už existovala, aby som hneď na druhý deň mala milionáru na účte. Čo je ten rozdiel? Prečo zemi dávame tú vieru, že veci vyrastú, keď aj tak nemusia? Napriek tomu ich zasadíme do zeme. Staráme sa o nich. A nepristupujeme k ním s myšlienkami, že zalejem ťa, ale ty určite nevyrastieš. Pohnojem ťa, ale neočakávam, že mi raz prinesieš nejaké plody. Či? Skúsme rovnako ako k našim myšlienkam a zasadeným cieľom. Predstavme si, že ich sadíme do zeme. A že tá matka príroda, vesmír, život je mocný tvorca. Že to zariadi. Že zariadi a nájde ten spôsob a cestu, ako tie naše veci môžu vykvitnúť. A bude nakoniec fantastická, priniesť úžasné ovoci a plody. Dáme si výzvu. Vyber si jednu myšlienku, jeden cieľ alebo niekedy jeden sen, ktorý chceš žiť, ktorý chceš, aby existoval v tvojej realite. Predstav si, že ho sadíš do zeme. Ako sa budeš o ňo starať? Predstav si, že máš iba toto jedno semiačko. Žiadne iné. Ako pozornosť, energiu mu budeš dávať. Skús sa o ten tvoj jeden sen takto starať. Asi ho nebudeš zalievať nejakými chemikáliami. Ako sa budeš o ňo starať? A daj mu čas. Daj čas prírode. Nech môže tvoriť. Nech má priestor. To je tá zábavná, kreatívna časť, ktorú nechaj na život. A ty iba sleduj ako divák v kine. Čo vytvorí, čo prinesie. Ako čo zariadí. Daj mi vedieť do komentára, čo sa ti ako podarilo vypestovať. Vítam vás na Medisession kanáli. Viac podobného obsahu nájdete tu na YouTube, ale aj rovnako na Instagrame Medisession _SK. A vidíme sa pri ďalšom videu.